výberovej jazdy bude o pár sekúnd. Od štartu nás delí doslova pár sekúnd. Robo Černý maršal prekáža, dáva pokyn 5 sekúnd do štartu. A štartované! Pastierovič ho zastupoval. Ale Argan za Plešníkov pravou stranou vyslovene na dnesko pod plyňom. Za ním Pastierovič, za ním Žilík a zozadu bude útočiť Braňo Adamík. Takže Dieslová Alfa vpredu, veľmi pekné súboje, krásne sa tie autá tam zoradili, čisto. Veľmi pekne, skutočne. Manéver, pozrite sa, teraz som zvedavý, že ako to dopadne Žilík versus Pastierovič. Skutočne tá Škodovka má ľahký predok a Viktor musí nadchádzať, aby to zavrel dovnútra. Áno. Poradie sa nám jemne zmenilo. Čakáme na výjazd. Martin Argan. Za ním Adrian Žilík. Tretí Viktor Pastierovič. A na ňo dotiera Braňo Adamík. Pasaž na dvojke, tam je skutočne poriadny hrb. Tam sa na tom kola nakopáva tie autá. Je to tam meké a dobrzduje sa tam z pomerne vysoké rýchlosti z úplnej palby tej cieľovej rovinky, takže skutočne auta tam lietajú, alebo musia ísť tvrdo na brzdy, aby nelietali, aby nepozavínali tlmiče alebo iné komponenty prednej nápravy. Takže počkajme si, ako sa nám to vykryštalizuje za sedmičkou. Argan na jeho zadnej náprave je predpoklad, že ako sa tá Alfa začne hriať tým, že nemá metikladič, nemá intercooler, bude jemne strácať na výkone. Áno, je to tak. Martin Argan sa Adrian, vykúptajme si súboj, ale to klasikuje. Pastierovič versus Adamík. A Argan oproti neho Adrian Žilík. Áno, pozrite sa. Viktor Pastierovič a vedľa neho bol Branislav Adamík, ale tá Škodovka priamke je rýchla. Priamke je rýchla, v zátačkách Viktor musí vyslovene hľadať tú ideálnu stopu a nasmerovať tú Škodovku vopred, aby išla tou požadovanou stopou. Tam je evidentne predokolka rýchlejšia. Zatiaľ máme stále nezmenené poradie. Áno. Martin Argan, Krupin, Adrian Žilík. Krásny súboj, krásne vyvrcholenie dnešného autokrosového podujatia. Aj keď tu nebolo nejaké obrovské množstvo pretekárov, ale tí, ktorí prišli, tak odovzdali na tejto trati maximum a verím, že vás, divákov, naozaj zabavili. Tam mal Braňo Adamík nejaký technický problém, ono to vyzeralo, ako keby neodradil z 1 do 2 alebo z 2 do 3 a zostal chvíľočku stáť, takže náskok Viktora Pastieroviča sa zväčšil v danom momente. Dve kola nám chýbajú do vyvrcholenia dnešného autokrosového podujatia. Martin Argan si vytvoril jemný náskok na Adriana Žilíka. Je zaujímavé sledovať tam dvojku, že jasne prechádzajú technicky, ale dvojku smrnul. Na to povedať, že hovorí Braňo Adamík a Jan Haram vytvárajú bariéru. Vyzeral to nebezpečne. Martin Argan, či už jazdil, pamätám na Žilík, po komentátorské stanovište za každým letel vzduchom, či bol prvý o 100 metrov, o 5 metrov, alebo o pol kola, alebo bol tretí, vždy jednoducho držal pri nás podláhe a drtil tú autu.
všimnúť aj tu na tej dvojke, to auto vyslovene preskočí cez tú voľnovku, tam cez ten hrb. Maďo Žilik ide technicky do toho. Hej, ale Alfa nám nejde, priatelia. Evidentne na pohľad Alfa nejde, áno. Viktor Hús, bele, kurva éle. A je otázne, že čo sa tam stalo, pretože ako som povedal, Alfa nemá interkulet, to znamená, že to auto nasáva neplý vzduch do kurva a jednoducho nemá potrebný výkon. Je možné, že to bol len chvíľkový výpadok, že Martin jednoducho nezaradilo, alebo mu to auto, ako sa ľudovo povie, zdochlo a potrebovalo natočiť. Pastierovič a za ním Braňo Adamík, tam je pomerne stály rozostup medzi týmito dvoma pretekármi. No a pozrite sa, Argan je tesne na Žilíkovi, to som zvedavý, Žilík je skúsený pretekár a nebude si chcieť zobrať prvé miesto v Pilakovských klačiach a určite sa bude snažiť jazdiť v tom, ak sa nemýlim, do posledného kola. Defenzívnu stopu, to znamená, že v každej zákrute si podrža tú ideálnu, ale pozrite sa, hneď je tu súboj Alfa versus Ford. Zatiaľ to nevyšlo, Martin Argan sa nevzdáva. Braňo Adamík sa dotiahol na Viktora Pastieroviča, takže dva diferentné súboje, môžete pozerať. Áno, Argan útočí vonkajšou stranou, pôvodne ako krahulec, priatelia. Sledujme, áno, Martin Argan v poslednom kole pred tretej zákrute od konca. Pozrite sa, Adamík versus Pastierovič. Oj, tak toto sú súboje ako Rebesto, to je tak nádherné vyvrcholenie dnešného dňa, že krajšie sme si ani nemohli želať. Oj, a tam je smola na peťke. Pozrite sa, Argan, Martin Argan, prvé miesto, Adrian Žilik miesto druhé a pre tretí bronzový veniec, alebo pohár dotiera pre domáci matador Viktor Pastierovič a pohár horkosti si až to vypil Braňo Adamík, ktorý